Pán poslanec Vyskupič, nech sa páči. Ďakujem. Keďže som prihlásený do rozpravy, ja len jednu poznámku, ktorá presne zaznela v závere, a to je tá výzva, aby sme tú diskusiu viedli tu a teraz. Je veľmi dôležité, aby tie argumenty, dokonca myslím si, že až návrhy na obrovské systémové opatrenia, jeden z nich ja považujem, voláš to malý zákonník práce. Myslím si, že my by sme sa mali zamerať na malé a stredné podnikanie o mnoho viac a tých systémových opatrení možno až do úrovne ministerstva pre malé a stredné podnikanie a vymeniť ho za ministerstvo rozkrádania a hospodárstva. Čiže áno, tú diskusiu treba viesť tu. Preto ja veľmi oceňujem jeden fakt, ktorý na začiatku dnešného dňa tu zaznel, a to je, že napriek tomu, že tá diskusia sa nevedie tu, ale cez facebookové statusy, tak si dal prácu a to, že je verejnosť zavádzaná cez facebookové statusy, si presne a jasne odhalil. To, že niekto ten zákonník práce ani nečítal a má ambíciu sa na Facebooku vyjadrovať a nepríde sem do pléna, aby to povedal napriamo, aby si ho mohol opraviť, že v nedeľu nie je žiadny príplatok a on píše, že ho ideme zrušiť, je proste diskvalifikácia z diskusie a tu by mal hanbu. Ale keď to napíše na Facebook, tak je schovaný kdesi za bučkami a nepríde vôbec argumentovať sem do Národnej rady, kde jeden poslanec by sa aspoň mal debatu o zákonníku práce absolvovať. Ďakujem.